Predstavte si, že vás Boh vybral, aby ste vyzvali najmocnejšieho muža na svete a potom vlastnými rukami otvorili celé more. Znie to ako scéna z filmu však, ale toto je neuveriteľný skutočný príbeh Mojžiša. Muža, ktorý sa z otroka stal vodcom celého národa. Zostaňte až do konca, pretože existujú detaily o jeho príbehu, ktoré takmer nikto nerozpráva. Mojžiš sa narodil v čase extrémneho útlaku Hebrejov. Faraón, obávajúci sa rastu tohto ľudu, sa pokúsil o smrť všetkých mužských detí. Ale Jochebed, jeho matka, vedená láskou a odvahou, sa rozhodla vzdorovať kráľovskému dekrétu. Utkala košík z trstiny, utesnila ho smolou a uložila ho do vôd rieky Níl v nádeji, že jej syn bude mať šancu žiť. Predstavte si ten strach, ktorý cítila, keď pustila košík, nevediac, aký bude osud malého Mojžiša. Ale pravdepodobnosť sa stala skutočnosťou. Faraónova dcéra zbadala košík medzi trstinou, otvorila ho a keď uvidela plačúce dieťa, pocítila súcit. Gestom súcitu a vzdoru voči zákonom svojho vlastného otca sa rozhodla adoptovať ho ako svojho syna. Mojžiš vyrastal v luxuse egyptského paláca, zaobchádzali s ním ako s princom, dostával najlepšie vzdelanie a veril, že patrí do kráľovskej rodiny. Jeho skutočný pôvod a osud však boli oveľa väčšie, ako si mohol predstaviť. O niekoľko rokov neskôr Mojžiš zistí, že v skutočnosti nie je egyptský princ, ale Hebrej, patriaci k zotročenému ľudu. Toto poznanie otrasie jeho identitou a prebudí v ňom tichú vzburu. Jedného dňa, keď vidí egyptského dozorcu kruto byť Hebreja, Mojžiša premôže hnev a v náhlom impulze zaútočí na agresora a zabije ho. Keď si uvedomí závažnosť toho, čo urobil, zmocní sa ho strach. Vie, že faraón by takýto zločin neodpustil a tak sa rozhodne utiecť. Putuje púšťou a nájde útočisko v krajine Madián, kde začína nový život ako jednoduchý pastier. Ale jeho príbeh sa zďaleka neskončil. Uprostred samoty púšte má božské stretnutie. Horiaci ker, ktorý nepohlcuje plamene, upúta jeho pozornosť. Keď sa priblíži, ozve sa hlas. Boh ho volá na najdôležitejšiu misiu jeho života – oslobodiť svoj ľud z útlaku Egypta. Mojžiš sa vracia do Egypta a postaví sa mocnému faraónovi. Predstavte si napätie tohto momentu. Nariadi, prepusti môj ľud. Ale faraón odmieta a tak Boh posiela slávnych 10 rán, z ktorých každá je strašnejšia ako tá predchádzajúca. Rieky sa premenia na krv, krajinu sužujú roje kobyliek, tma a nakoniec smrť prvorodených. Až po tejto poslednej tragédii faraón ustúpi a nechá Hebrejov odísť. Sloboda sa zdala istá, ale faraón to oľutuje a pošle za Hebrejmi svoju armádu. Sú zahnaní do kúta medzi egyptskou armádou a Červeným morom a vtedy sa stane jeden z najväčších zázrakov v histórii. Mojžiš zdvihne palicu a more sa otvorí. Hebreji prejdú po suchej zemi a keď sa Egypťania pokúsia nasledovať ich, vody sa zatvoria a zničia armádu. Aj keď sú Hebreji slobodní, čelia výzvam. Boh zabezpečuje mannu z neba a vodu zo skaly, ale cesta je dlhá. Na vrchu Sinaj Mojžiš dostáva 10 zákony, ktoré navždy zmenia svet, ale nie všetko je sláva. Ľud je vzbúrený a Mojžiš čelí mnohým skúškam až do svojej smrti bez toho, aby vstúpil do zasľúbenej zeme. Príbeh Mojžiša je plný zázrakov, víziev a ponaučení. Ale cesta Hebrejov sa tu neskončila. Aj keď boli slobodní, stále čelili skúškam v púšti. Boh im zoslal mannu z neba a vodu zo skaly, ale ľud bol vzbúrený. Mojžiš dostal božské zákony, ale jeho misia bola poznačená výzvami až do jeho smrti. Ak chcete vedieť 2 veci, ktoré by ste nikdy nemali robiť počas pôstu, ktoré zmenili svet, pozrite si teraz toto úžasné video, ktoré sa objavuje na obrazovke. Dajte like, prihláste sa na odber kanála a komentujte. Ktorá časť príbehu Mojžiša na vás